Na svet priniesla svoje utrpenie. Máš meno? Marta. A boj o prežitie. Marta sa k nám pridá. Tam, kam ideme, sa nám niekto ako ona môže hodiť. Teda, ak chce. Príbeh mladej liečiteľky. Viem, že vidí veci, ktoré iní vidieť nemôžu. Bojí sa svojich schopností. Hľadali ju jazdci hradného pána. Určite nie bezdôvodne. Martino tajomstvo. V nedeľu večer v dvoch častiach za sebou na Jednotke.